Mali ste dnes či včera čerstvé mäso, rybu alebo hlavné vegetariánske jedlo? Na Slovensku to nie je samozrejmé. V rebríčku potravinovej chudoby kráľujeme Európe. Slovákov, ktorí si musia vystačiť s lacnou náhradou čerstvého jedla, sú 100 000. Čím tmavšia farba, tým väčšia potravinová chudoba. Európskemu rebríčku kráľuje pás krajín. Začína sa Slovenskom a končí Bulharskom. Viac ako 15% ich obyvateľov si nemôže dovoliť raz za 2 dni hlavné jedlo s čerstvým mäsom, rybami alebo ich vegetariánskou náhradou. Ako vidieť, potravinová chudoba nie je neznámym pojmom ani pre Nemcov či Francúzov. Pociťujú tam ale len 10 až 15% obyvateľov. Najsvetlejšou farbou sme zvýraznili tie miesta v Európe, kde na kvalitné potraviny nedosiahnu naozaj už iba tí najchudobnejší. Pozrime sa teraz bližšie na Slovensko. Nie je to dobré. Potravinovú chudobu pociťuje 920 000 ľudí. Často sú medzi nimi dôchodcovia, ale aj rodiny, kde živitelia veľa nezarobia. Na plnohodnotné jedlo aspoň raz za 2 dní nemá 40% domácností s príjmom živiteľa do 900 eur, čo je tesne nad minimálnou mzdou. Z celkovej populácie v potravinovej chudobe žije asi 17% Slovákov. 3-krát viac ako napríklad Čechov. Ako sa dá vyžiť doslova z ruky do úst? Pozrieme si reportáž kolegu Jozefa Demetera. V týchto sociálnych bytoch žije 6-členná rodina. Monikina materská dávka nestačí a tak si privyrába predajom Notabene. Pomáha im charita zo sociálneho bývania. S potravinovou pomocou, čiže aj s hygienou, aj so šatením pre deti, aby mali do školy. Varia z toho, čo majú, a nie je to veľa, najmä ak sa k ním prídu najesť aj 2 deti z prvého manželstva. Dnes je v pláne grenadír. Lebo je to najlacnejšie jedlo a naje sa z toho celá rodina. Môžete nakrájať zemiaky. Super. Ja zatiaľ očistím cibulu. Tak. Cestoviny budú kolienka? Áno. Kolienka mám rád. Maďar paprika. To, čo vlastne je, tak to papáme, hej. Halušky, špagety, zemiaky s mäsom, ak je možnosť. No, nie vždycky. Niekedy máme tak, že vôbec mäso nemáme. Ja obľúbené z francúzske zemiaky. Ako často ich máte? No, minulý rok som ich mal. Kolienka sú hotové a čakajú na zemiačky. Deti? Vyplatila som im tie obedy v škole, tak aspoň tam sa najedia. Tam majú pestrejšiu stravu ako doma. 6-členná rodina Filipovcov si musí, čo sa stravy týka, vystačiť maximálne so 100 eurami mesačne. S týmto všetkým jedlom musia vyžiť ešte viac ako 2 týždne. Je to boj, lebo toto jedlo nevystačí na 2,5 týždňa. Celý obed dnes vyšiel na niečo cez 2 eurá. Cestoviny stojí 80 centov 2 balíky, zemiaky po 59 centov kilo, jedna cibula, paprika červená. V aute mám uhorky z záhrady, donesiem? Áno, môže byť. Deti za stôl. Áno. Súšte tie uhorky. Dobrú chuť. Ďakujeme. Z Košíc Jozef Demeter, televízia Markíza.